Stretol som odborníka na všetko. Fú, tak to je brutál. Stretol som odborníka na všetko. To je kto? Čo chceš, meno? No daj. Tak nejde o meno. Ide o princíp, že ten človek bol bezpečnostný technik, požiarny technik, školiteľ obsluhy na vysokozdvižný vozík, školiteľ lešenárov, revízny technik elektrických zariadení, plynových zariadení a revízny technik aj tlakových zariadení. Fú, to je celkom brutál. Nie je to nejako priveľa? Zákon to dovoluje. Na druhej strane je otázka, či dokážeš zodpovedne zastúpiť odborne každú tú jednu oblasť. No to je pravda, presne, lebo aj u nás sú revízni technici, chlapi, ktorí robia len revízie elektrických zariadení napríklad, majú dlhoročné skúsenosti, ale stáva sa veľmi často, že sa stretnú s niečím novým a musia si danú problematiku naštudovať. Hej. A to je len jedna oblasť, ktorej sa venujú, nie 6, ako si povedal ty. Tiež si neviem predstaviť byť odborník v 6 oblastiach.